Trhovisko Mlynárovičova funguje v Petržalke už viac ako 30 rokov. Domáci ho obľubujú nielen kvôli čerstvému ovociu a zelenine, ale aj uvoľnenej atmosfére, ktorú vytvárajú miestni predajcovia. Predajú, čo sa venujete? Kvetom sa venujem už 35 rokov. 20 rokov tu pracujeme a predávame ovocie, zeleniu, kyslú kapustu, kvasáky a všelijaké iné veci ešte k tomu. O čo majú ľudia najväčší záujem? No tú jarnú cibulku, reďkovku teraz, čo sú vonkajšia kapusta, nová, kel vonkajší. Správcom trhoviska je miestny podnik verejnoprospešných služieb, ktorý bol po nariadení vlády nútený trhovisko dočasne zatvoriť pre koronavírus. Po uvoľnení opatrení opäť funguje, aj keď v obmedzenom režime. Ani to však miestnych neodrádza od nakupovania rôznych výrobkov. Ľudia majú záujem stále, že chodia tak, jak predtým, aké by sa nič nestalo. Že len ich to mrzí, že tú stredu máme zavreté. Boli zvyknutí aj v nedeľu kupovať. Ktoré dni máte plno? Najviac ľudí. A tak ten štvrtok, piatok a sobota. Prečo radi nakupujete na trhovisku Mlynárovičova? Lebo tu blízko bývam a sú tu príjemní ľudia, dobre sa tu cítim a dobré aj ceny, dá sa s nimi dohodnúť. A čo najradšej nakupujete? Zeleninu, ovocie, kvety teraz, lebo máme taký balkónik, kde si vysadzame nové tieto sadeničky, letničky. Čo sa vám najviac páči na nakupovaní na trhovisku? No, ja celé roky čakám, kedy príde jar a začnem kupovať na trhovisku, či zeleninu, či kvety. A hlavne ste vonku, tí predávači sú iní ako v obchodoch. Človek sa teší z toho, keď kúpi naozaj, dajme tomu, od toho, kto to aj pestuje. Momentálne je trhovisko otvorené od pondelka do soboty s výnimkou stredy, ktorá je sanitárnym dňom na dezinfekciu priestorov. Kupujúci majú povinnosť pristúpiť do priestorov trhoviska nosiť ochranné rúška, použiť na ruky dezinfekciu a udržiavať medzi sebou bezpečnostný odstup. Nemajú návštevníci problém s dodržiavaním hygienických nariadení? Nie, vôbec. Vôbec rúška nosia, dezinfikujú si tam ruky, takže všetko je v pohode. Podľa predajcov trhy navštevujú obyvateľia rovnako, niektorí dokonca intenzívnejšie ako pred vypuknutím pandémie. Chýbalo vám trhovisko, keď bolo teraz zatvorené? Áno, trhovisko nám chýbalo, lebo ten styk s tými ľuďmi a tá atmosféra tu každú sobotu, ktorá tu funguje, je nezaplatenie.